Teraz chodíš tam či tam? No. Tu? Ja umiem. Marek? Prečo to jak to bolo? No, lebo ty si priniesol. O 12. je obed. Dostavte sa, prosím. Za 4 minúty je obed. Chcem spať. A ja? Dobrú noc. Sianské dvojčatá. My sme sianské dvojčatá. A oni sa tam zasekli. Chceme cestoviny. Chceme horkú vodu. Láska môjho života. Ako sa volá? Ako sa voláš? Milana. Poď to za vás spraviť. Vidíš, Milana. Úžasné. Máš ju rád? Má, fuj, zmia. Ona je bohatá, tak je bohatá, tak som s ňou, chápiš. To už ťa muselo presiečiť samé. Ešte koho máš? Milana. Milana? Milana. Chodí. Má nos? Rozplačem, pomôžem. Tu má pos. Sony. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn. Adam, koľka ty si? Ja? 9.
Fish! Kaderničky, do toho!